Nepozerajte vikingov, škodí to vlasom. Adam Trúchly 2016. Vítajte pri sledovaní 103. dielu Týždňa Geeka, špeciálneho dielu zo žiarského Geekfestu, čo je taký malý kon tu v Žiari nad Hronom. Uprostred stredného Slovenska. Nám sa veľmi páči, je to prvý ročník a fandíme mu, aby bol aj druhý, tretí, štvrtý, piatý, lebo priestory na to má, aby to bol veľký kon, ale zase má to takú krásnu, lokálnu, domácu atmosféru, lebo my tu prakticky doma aj sme. Ja to mám cez dva kopce, respektíve tri, Marek má cez kopec do Žiaru. Takže viac o tomto kone sa dozviete v nasledujúcich minútach. Dúfam, že sa vám to bude páčiť a samozrejme ostane miesto aj na nejaké normálnejšie bežné správy, takže sa máte na čo tešiť. Žiarsky Geekfest, to je festival v srdci Slovenska, čo v praxi znamená Mestské kultúrne centrum v Žiari nad Hronom. Pomerne malé mesto tak hostilo pomerne malý začínajúci kon. Priestory však boli viac než dostačujúce a ak by o rok malo prísť oveľa viac ľudí, široké chodby a veľké množstvo bočných miestností to určite unesú. Pevne veríme, že sa tak stane. Celé dva dni prebiehali v pokojnej atmosfére a ponúkali zaujímavý program. Od rôznych odborných, menej odborných, vtipných a rozhodne pútavých prednášok cez niekoľko ďalších aktivít, medzi ktoré patrili klasický cosplay, súťaž kreslení ľubovoľných obrázkov, hranie Magic the Gathering, rôznych ďalších kartových a spoločenských hier. Chýbať nemohli ani Warhammer maniaci so svojimi nádhernými miniatúrami a prepracovanými hracími stolmi, kde si v rohu sa krčili aj denspedy. Samozrejmosťou bolo niekoľko miest na utrácanie ťažko zarobených peňazí. Či už šlo o bratislavský fantastik s množstvom popkultúrne pozitívneho tovaru, niekoľko lokálnych predajcov nových i používaných kníh, ale aj obchody s viacerými druhmi zberateľských a herných kariet a samozrejme jedlo či nápoje, predovšetkým tie nápoje. Ako sme už spomínali, súčasťou Geekfestu bolo aj cosplay. Do súťaže sa zapojili 4 cosplayerky, všetky sa niekde umiestnili, tak vám ich aspoň ukážeme. Na štvrtom mieste sa umiestnila Pauli so svojou Disney Snehulienkou. Tretie miesto si odniesla Suzy s postavou Lala Stalin Devilook. Na druhé miesto návštevníci zvolili Emily z jej Crew Tempest a prvé miesto obsadila návštevníčka z Česká Runa s cosplayom Elinky z hry Terra Online. Samotným organizátorom Geekfestu sme položili niekoľko záľudných otázok. Mnoho festivalov sa koná len po kútoch Slovenska teda a sme si povedali, reku, na strednom Slovensku nám niečo chýba, tak sme sa teda rozhodli, že to vyskúšame na tom strednom Slovensku, aby aj ľudia, čo sú tu z okolia a majú takéto festivaly radi, tak teda aby sme im tie dva dni zábavy dokázali priniesť aj tu. My už máme nedeľu po obede. Ako ste zatiaľ spokojní s návštevnosťou alebo s tým, ako to celé prebieha? Tak na to, že sa uskutočnil prvý ročník, teda, tak musím povedať, teda, že sme teda spokojní. Môžem skonštatovať, že bol úspešný. Čo plánujete možno do budúceho roka, alebo čo máte tak v pláne po teda tomto ročníku? Tak v pláne, ešte neviem teda, čo sa nám podarí vybaviť, ale tak samozrejme chceli by sme aj zlepšiť veci, čo sme tu mali a samozrejme by sme chceli, aby tu aj tých atrakcií bolo viacej, aby sme prilákali viacej záujemcov, chceme mať aj širšie zameranie teda, aby tu bolo toho viac, čo sa človek môže dozvedieť. Priestorov je tu dosť v tejto budove, či môžeme čakať povedzme, pri tom rozšírení programu vlastne otvorenie ďalších miestností alebo takéto veci? Áno, určite plánujeme rozšíriť priestory. Máme v pláne, no nejdem vraveť, aby som nezakríkol, ale máme aj na druhom poschodí miestnosť, ktorú by sme tiež chceli využiť. Takisto máme ešte aj na prízemí mnoho miestností a chceli by sme všetky tieto miestnosti teda využiť, aby boli využité na ďalšom ročníku. Chceme sa zamerať aj na cosplay súťaže, to už je taká vec typická pre takéto festivaly. Potom my sme začali aj s novou súťažou, ktorá není priamo pre cosplayerov, pretože cosplay je vlastne, že človek oblečie už za existujúcu postavu. My sme sa rozhodli, že skúsime aj trošku iné zameranie tejto súťaže, lebo veľa ľudí je takých, že oni si tie kostýmy radi šijú, ale není to nič konkrétne z nejakého filmu či anime alebo podobných záležitostí, tak sme sa rozhodli dať aj takýmto ľuďom možnosť, aby sa mohli zapojiť teda do tých súťaží. Máte už nejakú odozvu povedzme od návštevníkov, o ktorej viete, že teda či sa mi to páčilo, nepáčilo za tento rok? No, čo som mal ja možnosť sa takto popýtať návštevníkov, tak hodnotili to veľmi pozitívne, že sa im to teda páčilo. Takže osobne dúfam, že nás navštívia aj na budúci rok a ešte v hodnejšom počte.
Na Geekfeste sme už klasicky prednášali aj my. Ja som napríklad oprášil jednu staršiu prednášku o videohernej hudbe a skladateľoch. Záznam raz istotne dáme aj na kanál. Tiež sme viedli veľmi zaujímavý rozhovor s majiteľom žiarskeho antikvariátu a taktiež sme sa pýtali niekoľkých návštevníkov a stánkarov na to, ako sa im na Geekfeste páčilo. Som veľmi spokojná, toto je prvý krát, čo sme takejto akcii, sa z toho strašne teším. Dúfam, že bude aj o rok, lebo určite prídem. Toho roku sme tu len v nedeľu, lebo včera sa nám nedalo, čo je strašná škoda. Takže dúfam, že ak to bude na budúci rok, tak budeme obidva dní. No som veľmi spokojná, som sa to zabavila, vaša prednáška sa mi strašne páčila a budem sa snažiť aj na budúci rok prísť. Jednoznačne na to, že to bolo robené prvý rok v regióne v Stredoslovenskom, kde sa doteraz nič nedialo, tak si myslím, že účasť bola výborná. A ako vystavovatelia sa jednoznačne na budúci rok zúčastníme. Je to tu také komornejšie, ale čo myslím, že nie je na škodu veci, lebo je tu hneď taká iná atmosféra a človek sa možno viacej porozpráva s tými ľuďmi, ako si pred chvíľou nás vyrušil. Takže je to také fajn, také milé, také priateľská atmosféra tu je. A prednášky sa mi veľmi páčila, vaša bola úplne super. Takže keď budú takéto dobré prednášky a budúci rok, tak určite rada prídem. Tento ročník sa mi páčil a či sa zúčastním ďalšieho ročníka, to ešte uvidím, lebo je to až o rok. Keďže sa venujeme primárne Geekfestu, správy z tohto týždňa zhrnieme len v skratke. Inferno, nová adaptácia Dana Browna, dostala poriadny trailer. Za zmienku tiež stojí trailer na film The Girl with All the Gifts. V tomto filme uvidíme príbeh ľudí, ktorí sa cez výchovu zombie deti snažia nájsť liek na zombie nákazu. A niečo sa samozrejme pokazí, ako námet to neznie zle. Avšak hľadáte niečo zlé, vypočujte si novú verziu Who You Gonna Call od Fallout Boys, ktorí inak robia dobré veci, a Missy Elliot, ktorá je vraj najlepšia reperka na svete, lenže tento song znie, ako keby sa im do toho veľmi nechcelo. No, fajn, myslím, že sme nič nevynechali, teda nič podstatné. Tak, toto by bolo všetko z tohto dielu. Vieme o tom, že Darth Vader sa objaví v tom spin-offe, čo má byť na Vianoce, Rogue One. A my sme to tu zabili. Kamaráti z Vilaben Studio medzi tým hodili nové video na YouTube. Volá sa Muggle Hunt a Kenin Stama z Koliozu. Áno, a inak sa lúčime. Na budúci týždeň už vidíte klasický týždeň Geeka s klasickými správami. Bude vás čakať súťaž o zaujímavé knižné ceny, takže to určite premeškajte budúci týždeň. A tiež si povieme niečo o tom, čo ste nám písali do komentárov minulý diel, pretože to na konoch neriešime. Veru, to by sme museli nosiť s sebou vytlačené a ale Kelly zase trepal kraviny, takže... Kelly to mal dobré. Takže rozhodne zo žiarského Geekfestu sa s vami hľúčime, bolo to fajn, užili sme si to, prekvapilo nás to veľmi pozitívne a v podstate už teraz sa tešíme na ďalší rok a vy sa ani môžete tešiť s nami. No a pozdravíme Quentina Tarantina.